O favoritovi tejto série netreba špekulovať. Lepšie vzájomné zápasy zo základnej časti, priepasný bodový rozdiel pred play-off, extraligové skúsenosti či výhoda domáceho prostredia v prípadnom 7. zápase. Košice sa ale v úvodnom dueli série dosť dlho trápili, najmä v koncovke, do ktorej sa často dostávali aj hostia. Banskobystričania hrali dôrazne v osobných súbojoch, no 6-krát zašli až za hranicu pravidiel, z čoho ťažili domáci. Prvú presilovku využili v 18. minúte. Kledrovcovú strelu od modrej dorazil do prázdnej bránky Kopecký. V úvode druhej tretiny mohlo byť 1-1, ale v oslabení po strele Pardavého pomohla domácim Žrtka. Krátko na to sa Košičania tešili z druhého gólu. Huna sa natlačil pred Petríka, no až Sikorová dorážka bola gólová 2-0. Bystričania potrebovali v 29. minúte pri vylúčení Sikoru na využitie presilovky iba 5 sekúnd. Lipovský strelu Freehaufa síce vyrazil, ale pohotový Tománek znížil na 1-2. Košický tým upokojil v 33. minúte Bartoš potom, ako sa v oslabení dostal po pripadajúcom Freehaufovi až pred Petríka a elegantne zasunul puk do bránky. V poslednej tretine domáci kontrolovali priebeh zápasu, vynútili si prevahu a v 49. minúte v presilovke pridal štvrtý gól Fight. Nedôraz domácich v záverečnej minúte ešte umožnil skorigovať hosťom na 2-4, a to konkrétne skúsenému Vlkovi. Víťazstvo v prvom zápase play-off si Košičania zaslúžili, ale do polovice zápasu sa so súperom poriadne natrápili.